Ja by som len dodal k tomu úlohu médií v dnešnom svete. Ja si spomínam, čo povedal o médiách zakladateľ WikiLeaks Juliano Assange. Povedal, že médiá boli v pozadí za všetkými vojnami v posledných 20 rokov. Toto je krutá pravda. Že súčasné korporácie, ktoré vlastnia médiá, dokážu vyvolať vojnu, občiansku vojnu, prevrat, kdekoľvek si zmyslia. V Sýrii sme to videli na vlastnej oči, kde sme sedeli v reštaurácii, myslím, že Latakia, v meste Latakia, kde nám rozprávali, že ako videli v televízii aj na našej teatrojke, aj povedzme, Markíza, videli to na internete, kde nám rozprávali, ako videli, že ako bombardujú mesto Latakia a oni písali maily, že vlastne nič také sa nedieje. Ešte raz by som zdôraznil, že je neuveriteľné, čo médiá dokážu. Je ale jedna vec, ktorú treba vyriešiť. Pokiaľ médiá, myslím tým CNN, BBC, 24 hodín a hlavné médiá štátne, aj súkromné, pokiaľ toto budú robiť, alebo pokiaľ nebude legislatíva, že vyvolať vojnu a občiansku vojnu je trestný čin. Je to čin proti verejnému ohrozeniu. A takýto trestný čin sa musí riešiť na medzinárodnom súde. Potedy budeme v našich médiách dostávať klamlivé informácie, ktoré budú nás zavádzať, že začneme niekoho nenávidieť, proti niekomu bojovať, budeme rasisti alebo antikomunisti. A toto sa v našom svete musí vyriešiť a komunistická strana je na tej strane, že toto je jedna z úloh, ktorú máme v súčasnosti. Ak dovolíte, ja by som krátko spomenul, všetci si pamätáte, 1989 v Pekingu na námestí Nebeského pokoja, kde študenti demonstrovali za slobodu, ľudské práva, nastal masakér, komunistická strana Číny pozvala vojaci, ktorí zmasakrovali študentov. Takto to 22 rokov všetky médiá prezentovali. Opakovali to dennodenne, až asi pred 3 mesiacmi sa zistilo, podľa depeší, ktoré publikovalo WikiLeaks, z americkej ambasády do Spojených štátov, ktoré samozrejme rozprávajú o situácii, že aká je v Pekingu, kde sa jasne píše, na námestí Nebeského pokoja žiadny masaker nebol. Na námestí Nebeského pokoja sa nič nedeje, nikto nevystrelil. Vojaci na námestí Nebeského pokoja majú zakázané ublížiť ľuďom, lebo je to ľudová armáda. No a teraz, keď tomu ešte dodám to, že ako zo Spojených štátov, z veľvyslanectva Spojených štátov poslali depeše do Spojených štátov, takto tam všetky veľvyslanectva, či to bolo nemecké, rakúske, slovenské, anglické, posielali depeše, že takto to je. A predsa aj lídri alebo premiéri, prezidenti týchto štátov, ktorí o tom vedeli, sa za 22 rokov neopovážili povedať pravdu. To je moc médie, to je moc kapitalizmu. Ďalej by som chcel povedať, že na námestí Nebeského pokoja bolo 10 000 študentov. Ani jeden sa nedostal do médií, aby povedal, že to nebola pravda. Ja náhodou sa mi stalo, že Spojených štátov amerických som pracoval s Číňanom, ktorý organizoval ten pochod tam a bolo to o niečom inom. Toto je jeden príklad moc médií. A ja som veľmi rád, že WikiLeaks existujú a že tie depeše z amerických veľvyslanectiev sú známe a bolo by dobre, keby boli aj z nemeckých, aj z francúzskych, aj z anglických a potom by sme videli, prepáčte za výraz, ten hnoj, čo produkuje kapitalizmus, čo produkuje kapitál. Ešte poviem tu, aby som uzrejmil tú základnú tézu kapitalizmu. Samozrejme, ona má, že urobiť maximálny zisk, ale pod tým, medzi tým sa skrýva, že čím sa tebe bude mať horšie, čím sa ty budeš mať horšie, ja sa budem mať lepšie. A to je súčasťou aj, čo sa deje v Afganistane, v Iraku, aj v Sýrii. Takže ešte raz, komunistická strana Slovenska sa bude snažiť podať legislatívu, že
médiá, ktoré vyvolávajú vojny, prevraty, že majiteľi Ameriky budú za to trestnoprávne zodpovední. Ďakujem.